Dobrý deň, vítam vás aj dnes u nás v cukrárni. Spoločne si pripravíme takéto chutné čokoládovo-kokosové rezy bez laktózy. Začneme prípravou kakaového korpusu. Celé vajíčka vyšľaháme s cukrom a so štipkou soli do hustej, svetlej peny. Do nadýchanej vaječnej peny vlejeme olej a kokosové mlieko light. Múku s kakaom a práškom do pečiva preosejeme. Pridáme kokos a sypké suroviny vmiešame do cesta. Miešame zľahka, aby cesto nestratilo objem. Lejeme do formy vyslanej papierom na pečenie. Rozotrieme ho až ku okrajom. A takto pripravený pečieme v rúre vyhriatej na 170 stupňov približne 30 až 40 minút. Korpus polejeme kokosovým mliekom ešte kým je teplý, aby sa tekutina vpila. Necháme ho úplne vychladnúť a zatiaľ pripravíme čokoládovú polevu. Čokoládu nalámeme do misky a zalejeme ju horúcim kokosovým mliekom. Polevu necháme chvíľu postať a rozmiešame do hladka. Keď mierne vychladne, pridáme aj med. Zalejeme vychladnutý korpus a koláč necháme stuhnúť v chladničke. Teraz si pripravíme čokoládové ozdoby. Čokoládu z polovice roztopíme vo vodnom kúpeli. Pozmiešame do hladka už mimo ohňa. Dávame pozor, aby sa do čokolády nedostala ani kvapka vody, ináč sa zrazí. Takisto nesmie byť príliš horúca. Čokoládu nalejeme na plech vyslaný papierom na pečenie a rozotrieme do hladka. Ešte kým čokoláda nestuhla, posypeme ju kokosovými čipsami. Necháme stuhnúť v chladničke. Stuhnutý koláč pomocou tepla alebo horúcim nožom opatrne uvoľníme z formy. Presunieme ho na krajaciu dosku. Pomocou noža namočeného do horúcej vody koláč rozkrájame. Pre uhladnejšie kúsky môžeme zrezať okraje. Pred podávaním ho ešte ozdobíme čokoládovou ozdobou. Čokoládu nalámeme na nepravidelné kúsky. Tými ozdobíme povrch koláča. Tieto chutné čokoládovo-kokosové rezy bez laktózy máme hotové, môžeme sa do nich pustiť. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.